Počuli sme teda text z Evanielia, predpísaný na dnes, z Matúšovho Evanielia z 18. kapitoly. A toto podobenstvo je, myslím si, že známe každému jednému z nás. Ježiša tu opäť konfrontujú učeníci, tentokrát Peter, sa ho pýta na také vysvetlenie alebo detail toho, čo sa učilo okolo nich. Pýta sa, koľkokrát treba odpustiť. Kde je tá hranica, až kam mám ja zájsť v odpúšťaní môjmu blížnemu. Vieme, že v tej dobe rabíni učili, alebo teda učitelia učili, že teda 3-krát treba odpúšťať. A tak Peter sa pýta Ježiša vlastne dvojnásobok, či to stačí, keď vlastne nadrába bonus ešte jedno kolo nad to, čo sa učilo v tej dobe a Ježiš mu vysvetľuje otcovo srdce, by sme mohli povedať. Takže keby som chcela úplne zhrnúť na úvod učenie Ježiša o odpustení, tak na otázku kedy je odpoveď vždy, koľko, všetko. A na otázku prečo? Pretože Boh odpúšťa nám. Toto je v takej škrupinke, alebo v krátkosti celé to Ježišovo vyučovanie. Ale poďme sa trošku ponoriť do hĺbky, pretože je tu mnoho skvostných myšlienok, ktoré verím, že nás obohatia, že porozumieme hĺbke toho, čo Ježiš hovorí. Poprvé, počujeme tu o dlhu. Počujeme tu vlastne situáciu, niekto niekomu niečo dlží a vlastne toto podobenstvo sa nachádza iba u Matúša a niekedy sa toto slovo používa ako pôžička, niekedy je to nejaký záväzok, nejaký skutok, nejaký čin, nevždy je dlh alebo ten záväzok peňažného charakteru, ale teda v tom podobenstve Ježiš hovorí o obrovitánskom dlhu. O obrovitánskom dlhu. Hovorí tu, že bol dlžný 10 000 talentov. Na rôznych stránkach, v rôznych lexikónoch a konkordanciách a tak ďalej, v slovníkoch môžete nájsť rôzne sumy, čomu sa to práve aktuálny deň, keď sa písal ten článok v tom slovníku, aký ekvivalent to asi mohol byť 10 000 talentov, ale teda to nepotrebujeme vedieť, lebo však tie kurzy sa hýbu, že? Ale môžeme teda nejak tak uzavrieť, že to bola obrovitánska suma. Ten človek nemal šancu to odplatiť. Dokonca aj keby ho uvrhli do väzenia, tak by tam bol on a celá jeho rodina, sme tam počuli, ešte by predali aj všetko, čo mal, ešte stále by to nestačilo a mohol by tam byť celý život. Bola to obrovitánska suma, neviem, aby sme to nejak tak vykreslili, v miliónoch. Hej? Obrovská suma. Ten dlh sa potom neskôr spomína ešte niekoľkokrát. A tak ak máte pred sebou Biblie, tak môžete to nejak sledovať v tom texte, že teda to, čo sa má, to, čo je ten človek dlžný, to, aký má záväzok, je niečo obrovské, ale nezahŕňa to iba to peňažné. Je to aj niečo požičané. A vidíme to v rôznych veršoch. Napríklad je to aj v Pavlových listoch na niekoľkých miestach, je, že on vymazal dlžnú sumu. V Izajášovi, čo sme čítali úplne na začiatok tohto zhromaždenia, Boh hovorí o tom, ako odpustí Izraelu a vymaže všetky jeho skutky, všetko to zlo, čo urobil. A ďalšie žalmy nám hovoria o tom, ako Boh maže ten dlžobný nejaký úpis, všetky naše hriechy vymaže, vyčistí. Takže je to vlastne taký refrén celého písma. Ježiš sa nám tu snaží týmto podobenstvom ukázať, že zákon, ktorý bol daný, je síce fajn, pretože okliešťuje nejakým spôsobom, dáva nejaký rámec.
nejaký rámec. Máme odpúšťať svojim vinníkom. Máme milovať svojho blížneho, milovať svojho Boha. Ale zákon so všetkými svojimi predpismi a nejakými výhražkami, čo sa stane, ak nebudeme teda ten zákon dodržiavať, nepomáha človeku nekonať zlo. Nepomáha človeku nedostať sa do dlhu. Každý jeden z nás má nejaký ten dlh, má nejaký záväzok a šlape vedľa. To je vlastne priestupok. Šlapne vedľa a nevždy robí to, čo by mal robiť. V liste rímskym, dovolte mi preskočiť teraz na list rímskym, nám to apoštol Pavol vykresluje takto. Ten apoštol Pavol, ktorý dokonale poznal zákon, ktorý bol najvernejší z najvernejších, najfarizejskejší z farizejov, najlepší znalec zákona. A on sám totiž hovorí toto. Vieme totiž, že zákon je duchovný, ale ja som telesný. Predaný do otroctva hriechu. Veď ani nerozumiem, čo robím. Nerobím totiž to, čo chcem, ale robím to, čo nenávidím. Ak však robím to, čo chcem, súhlasím s tým, že zákon je dobrý. Teraz to však už nekonám ja, ale hriech, ktorý prebýva vo mne. Viem totiž, že vo mne, teda v mojom tele, neprebýva dobro, pretože chcieť dobro dokážem, ale konať už nie. Nerobím totiž to dobré, čo chcem, ale konám zlé, čo nechcem. Ak však robím to, čo nechcem, nerobím to ja, ale hriech, ktorý prebýva vo mne. Objavujem teda taký zákon, že ak chcem robiť dobro, mám v dosahu len zlo. Lebo podľa vnútorného človeka s radosťou súhlasím s Božím zákonom. Ale vo svojich údoch vidím iný zákon, ktorý bojuje proti zákonu môjho rozumu a drží ma v zajatí zákona hriechu, ktorý je v mojich údoch. Ja biedný človek, kto ma vytrhne z tohto tela smrti? Na ten zúfalý výkrik si potom dáva aj odpoveď. A tá odpoveď znie: Bohu vďaka skrze Ježiša Krista, nášho Pána. A tak teda ja sám svojim rozumom slúžim Božiemu zákonu, ale telom zákonu hriechu. Bohu vďaka skrze Ježiša Krista, nášho Pána, pretože On nás vytrhol z moci tmy a z moci hriechu. Ale poďme späť na to podobenstvo. Ježiš teda hovorí o tom odpustení. Ten, ktorý poznal náš pravý charakter, našu pravú podstatu. To, čo tu aj apoštol Pavol veľmi úprimne, veľmi bez okolkov, veľmi asi spravodlivý človek, Boh ho požehnal, Boh mu dal úžasnú službu a sám hovorí, že nie je schopný sám zo seba žiť podľa toho, čo by mal žiť. A tak Ježiš nám ukazuje, ako Boh odpúšťa dlžobu. Ten služobník, ktorý mu dlžil 10 000 talentov, to znamená obrovské množstvo zlého, čo napácha človek za celý život, prosil Boha, aby mu odpustil, aby ho uvoľnil z toho záväzku. A Boh to urobil. Teda ten pán, ten kráľ z toho podobenstva. Urobil a uvoľnil ho. A tak sa pozrieme na to, čo znamená odpustiť v tomto kontexte toho podobenstva. Čítame tu 4-krát o odpustení. Stále je to isté slovo. 2-krát, 21. aj 35. verši, akoby na začiatku a na konci, hovorí sa o hriechu, o odpustení hriechu, o odpustení previnenia. A uprostred toho podobenstva Ježiš hovorí o odpustení dlhu. To slovo odpustiť veľmi veľakrát počujeme, že odpustiť znamená zabudnúť. Odpustiť v Novej zmluve znamená pustiť, nechať ísť. V tejto kapitole tohto evanjelia
je pred týmto podobenstvom ďalšie podobenstvo, keď Ježiš hovorí, ako dobrý pastier nechá 99 ovečiek, aby hľadal a našiel tú jednu, ktorá nejako zablúdila. Opustil tých 99, to je to isté slovo, ako odpustiť. Nechal ich tak. Nechal ich tak, pretože boli v bezpečí, boli spolu, boli v jednote. A takisto aj v ďalšej kapitole znovu používa Ježiš to isté slovo, keď hovorí prekvapujúco, nechajte deti prichádzať ku mne. Nie je tu teda niečo metafyzické, čo je späté jedine s nejakým previnením, s nejakým zlom, že tu potrebujem v sebe nejako na silu zabudnúť. Hej? Odpustiť znamená pustiť to. Nechať to tak. Ten kráľ odpustil ten dlh. Chýbalo mu to, zrejme keď bol veľmi bohatý, tak možno ani nezistil, že mu to tak veľmi chýba. Ale pustil to, nechal to. Neznamená, že sa to nestalo, neznamená, že to bolo v poriadku, ale z milosti sa rozhodol, že to nechá ísť, nechá byť. A k tomu nás vedie Ježiš, aby sme my tak narábali s previneniami, alebo so zlom, alebo s prehrieškami, s priestupkami druhých, ako tento kráľ narábal s tým dlhom. Pustiť to. Ale ešte jedna vec tam je, a verím, že to prezradí nám veľa o motíve toho kráľa. Čítame o tom, že keď sluha ho prosil a bedákal, verím, že padol na nohy a žiadal, prosil o život, tam je napísané, že kráľ sa zľutoval. Kráľ sa zľutoval. Celý motív odpustenia toho hriechu nebolo nejaký ekonomický, ten dôvod nebol nejaký fiskálny, ten dôvod bol z hĺbky ľútosti toho kráľa. A toto je veľmi dôležité. Aj pre tú lekciu, ktorú nám tu v tom podobenstve Ježiš chce dať. Kráľ sa zľutoval. A to slovo je nielen ľútosť, že som smutný, alebo že teda sa nejak chcem preukázať milosť, ale je pohnutý ľútosťou. Inde sa dokonca používa v evanjeliách tento verš iba na Ježiša. Používa sa toto slovo na Ježiša vtedy, keď prišiel k nemu nejaký chorý človek alebo rodič s chorým dieťaťom a prosil ho o uzdravenie, kde išlo o život. A tam čítame, a Ježiš bol pohnutý vo svojom vnútri. Alebo keď tie zástupy, tie tisícky ľudí okolo ich teda nejak sprevádzali a Ježiš ich vyučoval a nemali čo jesť. A tam je tiež napísané, a bol hlboko pohnutý vo svojej duši. Toto isté slovo sa používa tu na toho kráľa v tom podobenstve. Jemu nebolo jedno, čo je s tým človekom, ktorý mu dlží. Porozumel jeho situácii, porozumel jeho zúfalstvu a tak sa rozhodol, že to nechá tak. Že uškodí hoci sám sebe, aby zachránil toho človeka pred sebou. Takže toto podobenstvo je dokonalým obrazom aj nášho spasenia. Prichádzame pred Boha, padáme na svoje kolená a prosíme ho, aby nám odpustil. Prvýkrát, a čo potom? No, v ideálnom prípade ho prosíme každý jeden deň, pretože stále sme v tomto tele. Stále sme tak, ako apoštol Pavol, my vieme, čo je dobré. Dokonca teoreticky s tým aj súhlasíme. Ale je to tak veľmi ťažké urobiť. Kto nás vytrhne z tohto? Jedine on. A tak teda prichádzame každý jeden deň. A ja verím tomu, že Boh vždy, keď prichádzame pred Neho a padneme na kolená a prosíme ho, aby nás premienial, aby nám odpustil, aby nás učil odpúšťať aj iným, je pohnutý ľútosťou.
Presne tak, ako ten kráľ v tom podobenstve. Je pohnutý ľútosťou, pretože on ťa miluje nadovšetko. On ťa tak miluje, že dal svojho jednorodeného syna. Nie 10 000 talentov, ani 100 talentov, ani miliardu talentov. On dal svojho syna, on sám seba obetoval. A tak sa posuňme trošku ďalej ku koncu toho podobenstva. Rozumieme tomu odpusteniu, ale potom vidíme, že ten sluha, nadšený, že mu bolo odpustené, že je voľný, že môže ísť, stretol jedného zo svojich spolusluhov, ktorý mu bol dlžný. Zlomok toho, čo bol on dlžný. A uvrhol ho do väzenia. Darmo ho prosil. Uňho nie je napísané, že bol pohnutý ľútosťou. Že sa nad ním zmiloval. Ale vyžmýkal z neho aj to posledné, aby mu bolo učinené zadosť. A zabudol na to, že bol omilostený. A tak teda v 33. verši kráľ sa pýta tohto sluhu, ktorého teda predviedli pred neho na žalobu tých ostatných spolusluhov. A pýta sa ho veľmi konkrétnu, veľmi priamú otázku, ktorú sa aj teba pýta, aj mňa pýta dnes Boh. Nemal si sa aj ty zľutovať tak, ako ja nad tebou? Viete, toto nie je len taká bežná otázka. A nie je to otázka, ktorá je retorická, ale je veľmi konkrétna a vážna. A musíš na to vedieť odpovedať. Každý jeden z nás musíme vedieť na to odpovedať. A to nie preto, že nie z nejakého iného dôvodu, ale preto, čo tam čítame na konci. Úplný koniec toho podobenstva je aj následok. Následok toho, že sme tí sluhovia, ktorí sa nezľutujú nad inými, hoci chcú, aby nad nimi bolo zľutované, je veľmi vážny. A Ježiš tu už nehovorí v obrazoch, Ježiš tu hovorí úplne priamo svojim učeníkom. Jeho pán sa rozhneval a vydal ho mučiteľom, dokiaľ nesplatí celú dlžobu. Už sa nezľutoval. Tak aj môj nebeský Otec urobí vám, ak neodpustíte každý zo srdca svojmu bratovi. Niekedy sa ukolebame v takých myšlienkách, že teda nám je už vlastne odpustené, nám sa už nemôže nič stať a my nemôžeme stratiť nič. Už nebudeme žiadaní, ani počet nebudeme musieť vydávať. Už máme pečiatku, máme tričko, sme Boží, už sme jednou nohou v nebi. Ježiš tu ale hovorí možno aj takú prekvapujúcu informáciu pre tých, ktorí si to myslia, že teda nie. Toto hovorí učeníkom, toto hovorí tebe a mne, že ak neodpustíme každý zo srdca svojmu bratovi, tak pochodíme presne tak, ako sa to stalo tomu sluhovi. A ten následok bol veľmi vážny. Ja nechcem tvrdiť, že bol teda absolútne ako keby anulovaný z knihy života, že stratil svoju spásu, ale je tu napísané, že rozhneval sa na ňoho Boh. To nie je dobré miesto, byť tam, kde sa Boh hnevá. A vydal ho mučiteľom, dokiaľ nesplatí celú dlžobu. Čo je to, čo nás môže mučiť, kým neodpustíme každý zo srdca svojmu bratovi? V prísloviach čítame o tom jednu zaujímavú myšlienku. V prísloviach 17. kapitole 9. verš. Kto prehliadne previnenie, usiluje sa o lásku. Kto ďalej o ňom rozpráva, rozdeľuje priateľov.
Kto prehliadne previnenie, kto pustí, nechá ísť, hej? Keď chceme použiť slová z podobenstva. Kto odpustí ten dlh, kto odpustí hriech, usiluje sa o lásku. Kto ale o ňom ďalej rozpráva, rozdeľuje priateľov. Keď Ježiš hovorí, že tak bude s nami, ako s tým sluhom, ktorý bol odovzdaný mučiteľom, tak hovorí presne o tomto. Keď neustále o niečom rozprávame, keď nie sme ochotní a schopní pustiť to, čo sa stalo, milostivo odpustiť dlh, tak ako kráľ odpustil obrovitánsku sumu tomu sluhovi. Nie, že by to bolo jedno, ale on sa tak rozhodol. Tak vlastne neustále sa budeme točiť v nejakých cykloch zaciklení, neustále sa budeme točiť okolo toho, čo sa stalo. A my si myslíme, že tým vlastne škodíme alebo vlastne trestáme toho druhého. Podľa písma to tak nie je. Ten myšlienkový rým, ktorý tu vidíme v tom verši z príslovia, teraz znovu to prečítam. Kto prehliadne previnenie, usiluje sa o lásku. Kto ďalej o ňom rozpráva, rozdeľuje priateľov. Vždy teda máme na výber. Máme na výber, či budeme hľadať cestu k sebe späť, alebo sa budeme neustále vracať k tej rane, ktorú rozškrabeme. Ako deti sme to robievali, že keď sme mali rozbité kolena, niektorí aj v dospelosti to robíme. Keď majú nejakú ranu a ako keby svrbí ich to a stále to rozškrabú a teda nejako to proste zarásť. A nejako to zarásť. A už to konečne takmer to tam je a znovu to rozškrabú. A znovu sa to potrebuje zahojiť. A takto sa zaciklene neustále vlastne boríme s tou ranou. Ale prečo to robíme? Prečo nie sme schopní pustiť, keď sme už oddelili to odpustenie od niečoho tajúplného, teologického, ale je to jednoduché pustenie, nechať ísť. Prečo to nie sme schopní urobiť? Niekedy máme potrebu pripomínať to, lebo je to nespravodlivosť, lebo sa stala nespravodlivosť a je to trebárs aj pravda. Ale tým, že to budeme neustále pripomínať, sa to nevyrieši. Musíme nájsť spôsob, aby sa učinilo veciam zadosť. Niekedy to robíme preto, lebo sa staviame do pozície obeťa. Je oveľa jednoduchšie stále pripomínať našu krivdu, aby sme neustále proste sa ľutovali a pripomínali sa. Namiesto toho, aby sme hľadali tú cestu na novo. Tak ako ten sluha prišiel, prosil o odpustenie, bolo mu odpustené, mohol ísť a urobiť to isté. A on to neurobil. Vybral si to zlé. Vybral si to, že si to bude stále pripomínať. A niekedy to robíme preto, lebo túžime potom, aby tá osoba bola potrestaná, ktorá spáchala krivdu, teraz nemyslím ako nejak trestuprávne, ale nejakým spôsobom, aby musel zaplatiť, len preto, aby mohol tak isto trpieť, ako trpíme my. Aby sa na to nezabudlo. Krivdu nie je zlé pomenovať a Ježiš hovorí tiež nie o tom, že to nemáme pomenovať, že sa máme tváriť, že veci sa nestali. Ale on hovorí, máte na výber. Môžete to pustiť a žiť slobodný, pretože tomu druhému to už niekedy nevieme odpustiť veci, ktoré sa stali 10 ročia dozadu. Raz som bola účastná dedičského konania jedného a ľudia si tam robili strašne zle navzájom na základe niečoho úplne nejakej triviálnej udalosti, čo sa stalo niekedy v minulosti pred 40 rokmi.
A najhoršie bolo, najsmutnejšie na tom bolo, a verím, že to aj v našich životoch, nikto nie sme proti tomu imúnni, ale keď sa to pomenovalo a vynieslo sa to na svetlo, ten človek, ktorý to spáchal, tam sedel a o ničom nič netušil. Ale ten, ktorý to držal, nosil 40 rokov to ťažké bremeno a neodpustil a stále si to pripomínal. Presne tak, ako v tom prísloví čítame, priniesol rozdelenie, nie preto, že tomu druhému ublížil, tomu druhému vôbec neublížil. Ten mal od neho pokoj, nebavil sa s ním, tak jemu bolo dobré. On nič netušil o tom, že teda je také hlboké nepriateľstvo, krivda a horkosť v tom človeku. Ja verím tomu, že v tom podobenstve, nielen ja, že verím tomu, ale mnohí vykladatelia to aj tak vykladajú v komentároch, že tí mučitelia, ktorým sú odovzdaní, tí, ktorí nie sú schopní pustiť to a nechať ísť a odpustiť tomu druhému, mučia samých seba. To mučenie, tí mučitelia, ktorým sú odovzdaní, je ich vlastné vnútro. Ich vlastné svedomie a to neustále zaciklenie sa v tej horkosti. A tak Ježiš hovorí, odpúšťajte si navzájom, pretože môžete žiť slobodne. Môžete žiť slobodne. Toto podobenstvo je teda takým pripomenutím toho, že Boh nám odpustil, Boh všetky naše hriechy neustále očisťuje. Tak, ako to hovoril Izraelu cez Izajáša, čo sme čítali na úvod. Hoci bol Izrael ďaleko od neho, neustále ho volal späť. Vráť sa, ja ťa očistím. Vráť sa, ja ti odpustím. Tak buďme ako náš nebeský Otec. Odpustíme aj my tým, ktorí sa previnili proti nám, aby sme mohli prijať aj my plné odpustenie od nášho Pána. Aby sme mohli žiť v slobode pred ním, v jeho náručí a v jeho prítomnosti. Koniec koncov modlíme sa to aj v modlitbe Pánovej. Hovoríme, odpusť nám naše viny. Ako si to my zaslúžime? Nie. Ako aj my odpúšťame našim vinníkom. Ak sa teda modlíme túto modlitbu, tak dnes je ten deň, keď môžeš pustiť a už nepripomínať viac. Nepripomínať viac to, čo sa ti stalo, pretože ak to chceme riešiť, tak akože riešiť to samozrejme môžeš. Každý z nás samozrejme môže a má riešiť veci, ale púhým pripomínaním si neustále a odtrhávaním si tej rany sa nič nevyrieši. Na vyriešenie takých prípadov takisto v Matúšovom evanjeliu nájdeme riešenie ísť z očí v oči k tomu človeku, vysporiadať si to a potom môžeme pustiť tú vec. Takže Božie slovo obsahuje presné riešenie na to, ak máme pocit, že nesmieme stále pustiť niečo, tak použijeme cestu, ktorú Pán dal a potom môžeme odpustiť a žiť slobodne a žiť radostný život, pretože k tomu sme určení v Pánovi. Dnes budeme pripomínať Večeru Pánovu a tak ako vždy pred tou pamiatkou Večere Pánovej príjmime ponaučenie a zasľúbenie od nášho Pána. Vyznajme mu naše hriechy a príjmime od neho odpustenie. Aká vhodnejšia nedeľa by bola na to, ako práve táto.